Channel switched. Na. O. Počúvaj. Le. Počúvaj ty, koko česky. Napíš mi to na TeamSpeak. To je vulgárne u Battlefielda teďka. Vyslabíkuj mu to ešte raz. Na. O. E. U. Je. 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 Li. To. Ne. Bo. Ne. Ne. Bo. Li to. Nebo ne na oleju je kokot, je je líto. To je kokot, od znova ide. To je kokot. Ja mu hovorím, je líto, a on pokračuje na zás na oleju je je líto. Ale to neříkám ze začátku. Tohokrát pro vás se zdá, že to říkám ze začátku, ale je tam... No prostě je to inači. Takový slovo... A, ono to inak znie, ako to počujeme. Čak, to si chcem povedať. Jo. Tam je čert zakopaný. Čiže na oleju je líto a ďalej. Na oleju je líto nebo ne na oleju je líto. Jaj, nebo, je. Nebo, ne oh. Na oleju, ne na, de na oleju je líto. No, no teraz sláva. Teraz kokot česky počúvaj, teraz to poviem aj odpredu, aj odzadu. No, ale co mi to dalo, ty brďo? No, čiže. Na oleju je líto, nebo ne na oleju je to. Úplne presne to bolo Haspra. No, Čechore. To je už slátaninu zrekl. Ne, řekl. Povedal, ty hovado. To není normální. Jako... Ty... A stradaj to ešte raz. Řekni to ešte jednou. Ty kakot, čo sa... Jo, naučím ťa, to budeš chodiť, budeš chodiť tam boh. Řekni to fakt ešte jednou, kurňa. Povedz ti to ešte raz, keď tomu to pochopíš. Keď tomu to pochopíš, počúvaj. Zoberem zo šuplíka zoberem koncovku, pôjdeme do hory troška. Zobereme si rudáše, poznášame petrence a cestou nazbierame čučoriedky. Ak povieš jedno, čo si z toho rozumiel, začo, tak potom ti to poviem za to. Ty si to mlel? No čo si z toho porozumiel, čo som ti vravel? Akože si zajdeš do... Fioku. Zoberiem no to je stade, Fiok zase. Zoberiem stade koncovku. To, pôjdeme do hory. Vemeš studi, vemeš odsať koncovku a dál. No pôjdeme do hory, zoberieme rudáše, cestou poznášame no. Petrence a idúci pozbierame čučoriedky. Inak tie petrence potom aj na graniku môžeš do šopu dávať. To si mi pomohol. No čo je to? Viertucha, čučoriedky, černice. Ty nejseš v pohode. Ty zase si nieco žral, že ho skaženýho, ja si neříkáš, že to žrat nemáš. Trávu. Aspoň povedz o tom onom, čo vám tam varí na tom onom, na tej v hore. Čo? Povedz o tom, čo vám tam v tej hore vári. Jaj, ty kozaj, vravil som ti. Ja dnes nic neříkal. Normálne som počúvaj, normálne 30 rokov som sral každých 10 dní raz. A teraz ako som začal chodiť na týždňovky, serem dvakrát do dňa a chlap mi povedal, že normálne, že mi popravil žalúdok, že mi napravil. To už konečne mám normálne žalúdok. Tak som to zobral domov z týždňovky, čo sme to žrali tam. Doješil som to domov, jebol som to psovi, prišiel k tomu, oňukal to ešte hned. A on mi napravil žalúdok. Ani pes to nezožral, že sme tam jedli, že to akože zespuj. Zvarko. Kopníko zo severu. To vidíš, jak ti napravil žalúdek. No. A pritom tvrdí, že vie variť. Ani pes to nezežere, jo? Hm? A zajtra to idem zase žrať. On má fajnového psa, to je problém. Čo to má? Čivávu? Ty kokot. Krokodil po plastike, ty tu mám, prícem. No Monster, teraz vypoved. Na oleju je to, alebo to nenaolejuje? Na oleju je to, nebo to nenaolejuje. Ako? Na oleju je to, nebo to nenaolejuje. Nie nebo. Boha. Na oleju je to, alebo to nenaolejuje. Alebo? Haspra, to ja neviem povedať. Nechajú chudáka.
Na oleju je to, alebo ne na oleju je to? Povedz normálne meno. Jara Šlajferčíková. Stále vrav. Jara Šlajferčíková, Jara Šlajferčíková, Jara Šlajferčíková, Jara Šlajferčíková. Chú. Dívej na ne. Čo, Jara Šlapeči, čo? Šlajferčíková, to je meno. Dívej sa. Spolu jako, bola. Jako ja to mám, ja to mám říkat a... On to ani Slovák neumie mluvit. A to je normálne meno, Šlajferčíková. No dívej, ale jako dáváš to, abych to mluvil ja? A pritom to ani Slovák pomale neumí vysloviť. Lebo to nepočul riadne zrozumiteľne, ako som to povedal. To je meno, poď na mne z boku. Ale kde, odkiaľ ste vytáhli to meno? Jana Šlajferčíková. No to je spolužiačka moja bola, ty búzna. Monster. A počúvaj. To je dobré meno. Keď ti horia tri sviečky, monster, horia ti tri svíce, jo? No. User joined your channel. Na tečkom dve spoukneš. Kolik ti ostane? Jedna. Ako jedna? Nebo jako jedna zostane hořet, ale tři mi zostanou jako normálne. No máš tri sviečky, jednu zhasneš a koľko ti ostane? No všechny tři? Logicky rozmýšľam. Všechny tři mi zostanou. Ako ty kokot, ti môžu všetky tri ostať. Vole, tak asi jedna sa nevypaží celá. Tak zapáľ si dneska tri sviečky a na pozajtri príď a pozri sa, koľko ti tam ostane, ty kokot. A je čurák. Koľko ti tam ostane? Žiadna. Ako žiadna? Tu čo zhasneš, ty kokot. To je, ty... Ty si kokot iný kamarád môj. A toto počúvaj, keď uhádneš, tak potom klobúk dole. Aký rozdiel je medzi blchou a slonom? Medzi a toto uhádneš, tak ty akože dám ti môjho kompa. Môžem ja? Nie, Zlárko. No, Čechur. Aký je rozdiel medzi slonom a blchou? Žiadny. Ticho, neraď mu. Dávaj, Čechur. Aký je rozdiel? Je kokot. Tak povedz. Tak ja som myslím, akože aj ve veľkosti. Ako? Veľkosti. A je malá a slon veľkej. Hej, no vidíš, Zárko, vedel to. A prišiel si ho počítať. No, príď si zobrať. Ešte, pošli ho. Ako ti ho pošlem, keď to má ono. Veľkosť miestnosti. To je z tých prvých. 36 tón. To je vôľ. 36 tón. Kladenie 4 motory z Boeingu. Počkaj, idem doliať oné petrolej. Čo ja správne vyrábeš elektriku ešte tým, že šlapeš jak na bicykli? To mám webku dať, je? Počkaj. No to som ani nevedel, kurva, že to má webku. Monster, ako sa povie spisovne? Slnko vychádza ze západu, nebo zo západu. Západu. Zo západu či... No hele. Východu, ty kokot. To je kokot. Oj, monster. A koľko trvala 30 ročná vojna? Plus minus 100 rokov hore dole. Čo to by si mohol vládiť? To je zrikál. Koľko trvala 30 ročná vojna? Plus minus 100 rokov hore dole. Typni. 10 let? Kurva jedna bolševická, vie? A rýchlo opakuj po mne čísla teraz. 7. 7. 4. 4. 52. 52. 1. 1. 53. 53. 46. 36. Koľko má noha stoličiek? Žiadnou. Búz na vedel. 4. 4? No. Koľko má noha stoličiek? 4, jo. No, že kde si no. Monster, dávame ďalej. Dokedy beží zajazd do hory? Ja tebe seru už. Ale nie normálne, tak to kedy bežíš zájazd do hory, to sa všetko logika, všetko. Pokade bežíš zájazd do hory, pokade.
No a ty vole, beží do hory. Kým si nohy nepoláme. Nie, to je logické, normálne. Dokedy beží zás, dokedy beží zás do hory. No však kým si nepríde. Ale logické to je len hry. Nie, tak do polovice, ja, lebo potom už ide z hory von. To je normálne, neviem. To je čo na to nelogické. Tak beží do polovice hory a potom už ide z hory von. Čiže do poli hory. Ja som tebe tak nepochopil, ale je to v cajku. To je normálne. Normálne, kdyby sme tebe tady neměli, tak normálne by sme sa nudili. No. Ale fakt. Fakt by sme sa nudili. No. Keby tu Hasporu nemáme, tak možno aj vyhrávame. No. Chudák Monster má 7.23. KDčko 0.30. Monster, no, asi na tebe pádujú. Tak taký, jaký, s jakým pinkem hrajú, sa podívej. Jo. 999, no? Pekné číslo. No. A pom, skús s tým niečo trefiť. Tak ale teraz si nie je nesmrteľný. No, ako... Ako divám si, že... Gulka v polke cesty padne. V Matrixe. Ako divám si, ako, že tých 5 vteřin už tam mám docela dosť dlouho. Teraz im môžeš chytať medzi zuby, tak Gulky. No, ja to vidím kulku pred sebou. Tak já si ho ještě třikrát obejdu do kolečka, potom do ní šťouchnu a no. Potom až letí dál. Tak potom si rychlejší jako můj pomalší brat, co ho prezývají blesk. Haspra. Tome, bez tebe kde bychom byli? Tome, Monster. Jste nevěřili, já tam mám 5 vteřin už asi 2 minuty. Monstera, čo je to maximálna zima, vieš? No zima, ktorá je maximálny. No, aká? Ty si kokot, Monster. Maximálna zima, aká je? No maximálny. Nejaký príklad, udaj. Ježišmarja. Tam zlomia psi v zakrute. Ale kokot, to ešte není zima. Ešte väčšia je aká? Neviem. A keď sa padajúci hrodec prišti o stenu. Boha, to základné veci ty nevieš. Je vúl. Jo, bola. Ale môže byť, aj keď sa Eskimákovi na zakrute psi dovámu, to je tiež. Tože? A susedovi nás teľa v krave zamrzlo, taká zima bola. Riadne, teľa v krave zamrzlo. No me, kurva, ja s takovým pingem nemôžu hráť, som zistil. Nebude to ale môže, že to sa hrá dosť na hovno. Jo, ja pred sebou tady prstu, ktorý do mňa, ktorý mňa dávno zabil, ale ja tady furt chodím. Ale do rytie s tým. Raz do rytie, raz SR, no. Kde ten sniper máš? Aha, bečky. To ma našiel. Ale ty máš tam polce ešte tyto isté. No ne, řekni mi, ale čím tomu bej, takový vysoký pík. Máš maliček. A tie sú habečky, a tie sú habečky. Jaký madafaka, a teraz mu dal zase. Koľko však to tam samý sniper beha, tuším. Hele. Chce niekto z vás svítiť si tyčinku? Počuješ sa? Čo by nám to bolo? Kde si svieti? Ja neviem. Ja si tam svietím chladničkom, neviem ako by. Mne tady svíti chemické svietlo. Aké? Chemický na chemickom záchode. Víš co to je chemický svietlo? My to máme už dávno. 80 rokov to používame. To teraz by vám prišlo len? Vúl. To by ste riadne zlomili, ste 100 rokov za opiciami, chlapci. A víš co to je chemický svietlo vôbec? No to už sme prestali vyrábať, to už neviem, v 80. tak neviem, nebo som sa narodil. Už mi nemá jazdiť, to je normálne to. Tak ja neviem, ale tady sa chemicky to vyrábi furt. Jako Haspra. Ja neviem, ja prídem domov, otvorím dvere a všetko sa mi rozsvieti. Kade idem. Nie taký. Preto ho volajú oné, jaderný muž. Trošku ho ožiarilo a teraz všude svíti. No? To je vúl. Nie, to je Haspa. Monster, ty fakt, ten Timo staneš, čím ťa otec spravil.
Normálne... Ja nemám slov. Tebe. Ani neví, co to je chemický zjedlo, co po to chceš. No to je ako čučo riedka. Také ťažké zbranie vyťahuješ, čučo. Pupala. Čučo riedka. Podobné je to, no. A spraty, vieš, čo je to borúvka? No to by mohlo byť tá čučo riedka. No ja sa pýtam, či vieš niečo by to mohlo byť. Borúvka? Ja by som mohol byť generál major, a nie som. Tak to rastí na borovkách, tak to bude borúvka, bude borúvka. No to je no, borúvka. A po slovensky je to čo? Borievka, normálne. Normálne. Nie, borievka je borievka, a čučorietka je čučorietka, takže čo je borúvka? No to je ako čučorietka, len to má červené. Ne, ne. To je bavko. Toto neujebeš. Borúvka je čučorietka. No, tak vravím. A borievka je to, z čoho sa robí, to, čo sa robí do guláš. Alebo palenka. Aspra, merunika. Merunka to je ako, ako broskva. Nie. Tesne vedla. Tesne vedla, ale chuť je úplne iná. Inak, to, inak je to celkom dobré, no, sladké. No píče, aký ojebavač. Tesne vedla. Aspra. Ako máme to aj v kuchyni teraz. No určite. Ba? Dobrá kuchyňa. Merunky. Starka to včera kupovala. Nejaké sa čudné. Počúvaj, merunky sú marhulety, tak. Nie merunky, poviem, čo to je? Počkaj, ako sa to volá? Merunky sú marhulety, už sú dávno v prdeli. Ale nie, ako sa to volá potom, to one. Broskvine sú broskve. Nie. Hej, toto nektarinky. Broskvine sú broskve. Nektarinky. Ale nektarinka je niečo iného, jak broskva. Ale koko, tvár je ten istý. Je vúl. Ale tvár. Jebáva. Ojebáva. Tak si to pozri na Google. Daj do Google a uvidíš. Koko, jak ma dali. Čiže pozri na Google. Ale musíš dať CZ. Česky. Google CZ, no. Vtedy to je to práve orechové. Slovensky ťa bude zavádzať. Tak čo, Monster, pôjdeme tie petrence na tých rudášoch poodnášať? No zrejme. Líbi. Kiko išla preč? Nie. Marko, čo natáčaš? Zazni to zmrzlo. Kvôli tobie nám to tady mrzne. Čo trepeš? Marko, to je starý natáčač. Monster, zapni si oné, Českú televíziu 1, akorát tam bežíš. To vidíš, vidíš, jak sa slavný. Čo dávajú? Ucho má prísť? To je čúrak. Dal bych sa... Kurde šupa! Ja si napíš to, kde si to slavnostního a šiel je privítať, ne? No. A zoberím nejaké merunky. Neboj, zoberu. Ty kote zranili mi hráče. Suky vyjebaný. No a práve dohral. Nerozbehal to už.